Zdravím vás, priatelia, z trojuholníka, môjho najobľúbenejšieho. Išiel som si, mám ešte budúci týždeň zdravotnú pauzu. V útorok ma zoperovali v Bratislave, tak som vyšiel odpočívať v lode. Nič lepšie nepoznám. Kto ste na rybách, nech sa vám darí, nech sa to ohýba, nech to jazdí. Petrov zdar. Mám to tu celé pre seba, nie je tu živé duše, tak uvidíme, či voľačo sa podarí. Aspoň mikrokaprík, keď iné nie, alebo plevel. Jeden prúd som už previazal, dal som malé metod krmítko, 60 gramov, hovorím si taký zlatý stred. Kúpil som aj nejaké návesce s rostňami. Tak prvý záber som sa dočkal, pekný malý lieň. Zabral na malú guličku, popku, smoke. Chudáčik môj maličký, aha. To je háda najkrajšia rybka. Do všetkých.